Prečo moje vlasy vyzerajú zlé, aj keď používam prírodnú kozmetiku? Možno to poznáte, prešli ste na kvalitnú 100% prírodnú vlasovú kozmetiku, ale vaše vlasy stále vyzerajú zle, sucho, matne, bez lesku a vaša vlasová pokožka sa stále rýchlo mastí. Nie je to tým, že by ste mali zlú kozmetiku, alebo že by nebola funkčná, ale vlasová pokožka a vlasy potrebujú čas. Roky ste ich totiž mohli ničiť, farbiť, zle umývať, používať silikónové syntetické produkty, ktoré vám vlasovú pokožku dráždili, upchávali, zanášali, alebo sa vaše vlasy lámali, možno ste ich tepelne upravovali a teraz čakáte od 100% prírodnej kozmetiky, že spraví zázrak na počkanie. Avšak tu sú dôležité dve veci. Konzistentnosť a vytrvalosť. Tie vám môžu priniesť naozaj krásne, zdravé, husté vlasy. Prečo sa vám teda môže zdať, že prírodná kozmetika nefunguje? Tu sú tri hlavné dôvody. Príliš rýchle hodnotenie. Nedali ste tej kozmetike priestor a čas na to, aby si spravila svoju prácu, aby dostatočne vlasovú pokožku vyčistila od všetkých nánosov, silikónov, nečistôt a všetkého, čo ste tam roky na ňu dávali. Preto keď ten výsledok nepríde hneď, tak tú kozmetiku i hneď znova zmeníte za druhú. A tá tiež však neurobí zázrak hneď. Nesprávne používanie šampónu. Prírodný šampón pracuje trošku inak na pokožke, čiže nezačne vám peniť hneď pomaly, keď ho nanesiete na suché vlasy, ale naozaj je potrebné vlasy a vlasovú pokožku predtým dôkladne navlhčiť teplou vodou. Čiže naozaj musí z nich tiecť voda a až potom nanášate šampón. Pri šamponovaní robia ľudia najväčšiu chybu tým, že dajú pár pumpičiek a tie sa snažia vlastne votrieť do celej pokožky hlavy. To však nestačí, preto odporúčam tento spôsob, ktorý vám pomôže si dôkladnejšie umyť vlasovú pokožku. Vždy si nanesiete pár pumpičiek, rozotriete a nanesiete najskôr nad čelo, rozpeníte, pokiaľ nepení, pridáte trošku teplej vody, rozpeníte, pokiaľ stále nepení, pridáte trošku viac šampónu. Musí vám to peniť aj na prvý krát. Takto pokračujete za ušami, čiže pár pumpičiek za jedno ucho, pár pumpičiek za druhé ucho, potom znova pár pumpičiek na temeno a nad krk. Toto všetko prelejete teplou vodou, rozpeníte a masírujete brúškami prstov, nie nechtami, neškriabeme, neťaháme a nešamponujeme vaše dĺžky. Čiže naozaj sa sústredte iba na vlasovú pokožku. Tento spôsob opakujete dvakrát, nikdy si neumývame vlasovú pokožku iba raz. Hovorím vlasovú pokožku kvôli tomu, že na dĺžky stačí už len tá pena, ktorá steká pri zmývaní vlasovej pokožky. Taktiež umývame mierne teplou vodou, nie príliš studenou a nie príliš horúcou. Tretia chyba, chýba vám starostlivosť o pokožku hlavy. Najviac sa sústredíte na svoje dĺžky, ale zabúdate, že zdravé vlasy rastú odtiaľto. Ak sa pravidelne hĺbkovo nečistí v trichologickom salóne, rýchlejšie sa môže mastiť, upchávať a teda zabraňujete rastu nových vlasov. Prírodná kozmetika je skvelá cesta k zdravým a hlavne udržateľným krásnym vlasom dlhodobo, avšak potrebuje čas a hlavne vyhnúť sa chýbám, ktoré často pri používaní prírodnej kozmetiky robíme. A hlavne nezabudnúť, že zdravé, krásne, dlhé vlasy začínajú na pokožke vašej hlavy. Preto na ňu nezabúdajte. Môžete mi do komentára napísať, ktorú chybu ste robili práve vy pri používaní prírodnej kozmetiky.